Dobrý deň, moje meno je Alena Kimlerová a v spolupráci s realitnou kanceláriou Eli Real sa dnes nachádzame v obci Valaliky. Obec Valaliky sa v poslednej dobe preslávila výstavbou industriálneho parku Volvo. Okrem Volva sa však v tejto obci nachádza i tento nádherný priestranný rodinný dom na Predaj. Ak hľadáte úplné bývanie pre svoju rodinu v blízkosti Košíc, neváhajte ma kontaktovať. Všetky podrobné informácie nájdete na našom webe.